Stojíme tu spolu, lebo chceme vyslať signál porozumenia v tejto napätej situácii. Rôznosť názorov je prirodzená, aj my dvaja ich niekedy na niektoré veci máme rôzne. Ale sme obaja ľudia, politici, ktorí máme zhodu v tom, čo je pre spoločnosť teraz najdôležitejšie. A to je potreba upokojenia situácie. Ako spoločnosť žijeme v dobe mnohých konfliktov, ale prosím vás, neposúvajme ich do roviny nenávisti. V neposlednom rade chceme vyzvať všetkých k zodpovednému prístupu. Vykročme z blúdneho kruhu nenávisti a vzájomných obviňovaní. To, čo sa včera stalo, bol individuálny čin. Ale napätá atmosféra nenávisti bola našim kolektívnym dielom. Dnes sme sa s pánom novozvoleným prezidentom dohodli, že spoločne pozveme lídrov všetkých parlamentných politických strán do prezidentského paláca s jediným cieľom – upokojiť situáciu a odmietnúť násilie. Vyzývam preto všetky politické strany na Slovensku, aby načas prerušili alebo výrazne utlmili predvolebnú kampaň do Európskeho parlamentu. Pretože kampaň úplne prirodzene so sebou prináša aj konfrontáciu, vyhraňovanie sa a vzájomné obviňovanie sa politikov. Ale ďalšia konfrontácia je to posledné, čo dnes Slovensko potrebuje. Rovnako pevne verím, že nikto z politikov nebude zneužívať túto tragickú udalosť na vytlkanie politických bodov, pretože atentát na predsedu vlády a atentát na demokraciu by nemali byť nástrojom politického boja. Naopak, ak dnes ľudia na Slovensku niečo urgentne potrebujú, je aspoň základná zhoda a jednota slovenskej politickej reprezentácie. A keď už nezhoda, tak prosím aspoň civilizované spôsoby vzájomnej diskusie.